Tón, ďalší z nezabudnutelných hitov rokov 90. z Rádia Slovensko. Vám všetkým prajeme pekný deň a v nasledujúcich minútach budeme radiť vodičom. Povinné zmluvné poistenie vo všeobecnosti vnímame ako poistenie, ktoré chráni iných. Je to naozaj tak? Pýta sa Barbara Štubňová, riaditeľa úseku neživotného poistenia komunálnej poisťovne Dušana Zemánka. Povinné zmluvné poistenie je dané zo zákona a musí ho mať uzatvorené každý majiteľ motorového vozidla. Kryje všetky škody, ktoré môžete spôsobiť na majetku alebo zdraví iných vodičov. Na druhej strane dnes už PZP poskytuje aj možnosť lepšej ochrany vlastného auta, a to formou pri poistení. Tie pomôžu aj vám, a to vtedy, keď škoda nastane aj na vašom vozidle. Môže to byť napríklad stret so zverou, poškodenie čelného skla alebo dokonca krádež či lúpež vozidla. Súčasťou PZP sú tiež bezplatné asistenčné služby, ktoré vám dokážu výrazne zjednodušiť situáciu v prípade poruchy alebo dopravnej nehody. Okrem bezplatného benefitu v podobe poistenia úrazu a batožiny sme zaviedli nový benefit, tzv. Ponehodová asistencia. Tá pomôže s obliadkou poškodeného vozidla, kalkuláciou nákladov na opravu a odporúčaním na zmluvného opravcu vozidla. Dalo by sa povedať, že kvalitné povinné zmluvné poistenie tak trošku pripomína to havarijné, ktoré teda mnohí vodiči nemajú? Z časti sa to dá takto povedať. Napríklad poškodenie vozidla v dôsledku zrážky so zverou obvykle kryje havarijné poistenie. Väčšina majiteľov starších aut však takúto možnosť nezvažuje, najmä kvôli cene poistného. Pri poisteniach PZP tak môžu byť vhodnou alternatívou práve pre staršie vozidlá. Dnes je úplným štandardom uzatvárať poistenie online. Dokážem si takto na mieru nastaviť povinné zmluvné poistenie aj bez toho, aby som vôbec musela ísť na pobočku? V prípade PZP online kalkulačka naozaj plne nahradí osobné stretnutie. Mnohých ľudí odrádza predstava vyplňovania množstva údajov o vozidle, opak je však pravdou. Pri výpočte poistenia stačí zadať iba ešpezetku, teda evidenčné číslo vozidla, a všetky údaje o vozidle systém automaticky načíta sám. Najskôr si vyberiete z 2 základných balíkov a v ďalšom kroku zvolíte pripoistenie rozšírených asistenčných služieb alebo pridáte vybrané pripoistenia. Pri každom poistení je zrozumiteľne uvedený limit poistného krytia a výška spoluúčasti. Rovnako tak platí, že aj pri uzatvorení PZP online vám pri nákupe pri poistení poskytneme zľavu až do 10% a započítame bonus za bezškodový priebeh. Takže neprídete o žiadnu z výhod. Ak vás táto ponuka zaujala, viac informácií nájdete na www.kpas.sk. Čo bolí, to prebolí, už to skrýva tvár.